Ahojte, vítajte na kanáli City Tigers. Dnes vám ukážem niečo špeciálne. Video som nahral pred pár rokmi a vydávam ho až teraz. Tento záchytný tábor vo Vlachoch zriadili 31. októbra v roku 2003 a mal kapacitu 140 osôb. Bývali v ňom ľudia z východnej Európy a Ázie. 31. októbra 2007 tu život skončil. Takže pomaly 20 rokov chátrania a takto to vyzerá. Takže ja vám to celé ukážem, ako to tu je. Tento kalendár sa zastavil v roku 2007. Tak poďme pekne po poriadku. Azylové zariadenie vo Vlachoch slúži najmä ako záchytný tábor. Terajšia kapacita azylového zariadenia vo Vlachoch je 150 až 200 lôžok. Po komplexnej obnove troch ďalších objektov bývalého nápravno-výchovného ústavu by sa mal ich počet zvýšiť na 600. Počkať. Realita bola úplne iná a ten areál je celý opustený, takže takto to malo byť. Iba táto budova je zachovala, ostatné sú totálne rozbrakované, plesnivé a totálne rozpadnuté, takže nechoďte tu absolútne, je to veľmi nebezpečné. Dobre vidím, rok 1988? Nejaký peppermintový asi chlast, ale to je jedno. Čo sa týka tohto areálu, tak musím povedať, že tie chodby sú strašne dlhé. Bol som tu niekoľkokrát aj za rôznych počasí, či snežilo, či pršalo. Dokonca raz bola aj taká trošku búrka, takže nebola to sranda, ale všetky poschodia pretekajú. Takže je to tu naozaj dosť zlé. Tak tu by sa mohli nahrávať filmy, nejaké horory a tak ďalej. Proste tá pleseň je všade prítomná a normálne tie kriky prerastajúce všetky poschodia. Úplne prví návštevníci tohto zariadenia boli Pakistanci, ktorých prišlo rovno 50, no a priviezli ich v nejakom večernom čase, takže mali celkom o zábavu postarané. Fíha, tu mali aj bazén. Toto azylové centrum bolo veľmi dobre vybavené, ale poďme ešte k ďalším národnostiam, ktoré tu prišli žiadať o azyl na to Slovensko, a to boli ľudia z Afganistanu, Iraku, Pakistanu, Indie, Číny, ale aj z niektorých iných afrických štátov, napríklad Somálska. Prichádzali tu taktiež Gruzinci, Moldavci alebo aj Čečenci z Ruskej federácie. Toto azylové zariadenie vybudovali v bývalom zariadení Ministerstva spravodlivosti na výkon trestu odňatia slobody. Samozrejme mi to nedalo a niektorých domácich obyvateľov som sa spýtal, ako to tu teda bolo, keď tu boli tí azylanti. A zarazila ma odpoveď obyvateľov obce Vlachy, že práve tí väzni boli lepší. Asi je to aj pravda, pretože tlačová správa z roku 2006 znie: po bitke v azylovom tábore zranení 6 Pakistanci. V azylovom tábore vo Vlachoch okrese Liptovský Mikuláš sa dnes pohádali Gruzinci so skupinou 20 Pakistancov a Bangladežanov. Najskôr sa krátko po 12. pochytili slovne, no neskôr došlo aj k bitke. Azylanti boli upozornení, aby sa prestali hádať, a obe skupiny sa rozišli. Po chvíli však Gruzinci napadli drevenými tyčami Pakistancov a Bangladežanov, čo vyústilo do bitky. Zasahovali aj policajti, vypomáhali im aj kolegovia zo zásahovej skupiny z Liptovského Mikuláša. Pri tejto bitke museli zasahovať aj policajti a vypomáhali im aj kolegovia zo zásahovej skupiny z Liptovského Mikuláša. Zranení boli 6 Pakistanci, ktorých museli previesť do nemocnice v Ružomberku. Ďalší aktéri neutrpeli zranenia, ktoré by si vyžiadali nejaké lekárske ošetrenie. Policajti museli 14 Gruzincov izolovať od ostatných obyvateľov tohto tábora. Azylanti sa tiež podrobili bezpečnostným prehliadkám, pri ktorých polícia zaistila skladací nôž a aj viacfunkčné kliešte s nožom. Okrem toho našli aj igelitovú tašku s vysušenou zeleninou a odvarenými makovicami. No tak to je tlak.
Či to boli omamné látky, tak to sa malo vtedy nejako dokázať expertízami, ale už som sa potom nedočítal, že ako to vlastne dopadlo. Po tomto incidente prijal migračný úrad opatrenia na zvýšenie bezpečnosti pri tých ostatných obyvateľov azylového zariadenia a celkovo obyvateľov obce. Zároveň požiadali o zvýšený policajný dohľad v tábore vo Vlachoch. Tak a tu sa nachádzal kurič, ktorý tu mal takéto svoje doupie a boli tu aj nejaké zápisky a tak ďalej, ktoré som si trošku pozrel, len tak narýchlo. Ja viem, mal by som nosiť rukavice, ale na to vždycky zabudnem. No a tu bola samotná kotolňa a tu by sa tiež mohol nahrávať nejaký akčný film, naozaj to pôsobilo veľmi, veľmi divoko. Pod týmito obrázkami je nástenka z roku 1948. Niektoré veci ja neviem na čo slúžili, ale toto bol pravdepodobne sklad. Poďme ďalej, povieme si ešte nejaké ďalšie veci ohľadom tohto imigračného strediska. Utečenci domácich neohrozovali, boli tam vraj nejaké drobné konflikty, ale z roku 2015 som našiel jeden text alebo odpoveď na tú otázku, že ako to bolo. A tu je uvedené: Prdmakový. Problém s utečencami bol hlavne s rusky hovoriacimi, kradli, bili sa s domácimi a ľudia sa ich báli. Utekali hlavne sami, keď ich hocikedy v noci ušlo aj 30 a bol problém. Neviem, či sa to zakladá na pravde, ale takto je to tam napísané. Všetko je aktuálne v dezolátnom stave, no predtým boli Vlachy veľmi dobre vybavené. Na prízemí bola prijímacia miestnosť pre klientov zariadenia, bola tam ambulancia lekára, kancelárske priestory pre zamestnancov. Najväčší nepriateľ tohto areálu je čas. A naozaj je to tak. Nikto o tento areál nemá záujem, bol viackrát ponúkaný, ale je to naozaj vo veľmi zlom stave a tá rekonštrukcia by bola nerentabilná. Takže neviem, čo s tým ďalej. Skúste mi napísať, ja by som bol rád, keby som sa dozvedel váš názor. Taká najväčšia kurióznosť je tá, že na poschodí bola jedáleň, boli tam aj izby pre klientov, ale chýbala tu kuchyňa, takže stravu pre azylantov dovážali z iného mesta. To je divné. Niektorí ľudia sa vyjadrili k tomu tak, že by tu boli dobré nájomné byty. Neviem, či ste videli moje video celé, ale je to tu v katastrofálnom stave, je to všetko plesnivé a toto už asi nemalo by veľký význam nejako dávať dokopy a niekedy je lepšie takéto ruiny zbúrať a postaviť niečo nové. Veď aj starosta obce povedal, že by takéto niečo nechcel ani len za euro. A má pravdu. Vo Vlachoch sa nachádza viacero opustených budov, ja to dám do popisku. No a to je všetko, vidíme sa pri nejakom ďalšom videu na super kanáli City Tigers, kde určite daj odber. Tak čau!